Čo by som ja vám ešte chcel povedať, priatelia moji, že 18.5. v sobotu v Slepčanoch sa koná jedinečná výstava v rámci Slovenska Zasad svoj strom, kde si ľudia donesú svoje stromy, budeme ich sadiť a ja im budem asistovať. Je to v časti Žungov pri Žitave, bude mať prednášku a bližšie informácie vám dá pán Tomáš Turček. Čo by som chcel, priateľe moji, pokiaľ ide o tie Slepčany, organizuje to Komisia pre životné prostredie pri obecnom úrade spolu s Ekopolisom. Priatelia, budem rád, keď prídete a že si mnohé veci vysvetlíme osobne, aj si poradíme, ako ďalej.